Začneme úplne od spodu, začneme tým postojom, čiže ako stať. Snažíme sa stať vždycky čelom k terčom. Čiže to, čo sa robilo kedysi, proste takéto tie vykláňačky na bok, alebo proste takéto tie druhé veci, proste už sa to nerobí, už sme není v 90. rokoch, čiže normálne stojíme čelom k terčom, aby som pekne stál, aby som tam mal ten svoj priestor. Stojíme čelom k terčom kvôli tomu, že zajedno budem mať jeden postoj pre všetko, čo budem robiť, či budem strieľať krátku zbraň, dlhú zbraň, či budem sa s niekým byť, či budem normálne s niekým komunikovať. Keď sa s niekým rozprávam, keď sa budem s tebou rozprávať, tak nebudem stať takto. Aký si mal deň, proste aké je počasie, všetky tieto veci, ale proste normálne sa k nemu postavím. Čiže zase vychádzame z takého trochu niečoho prirodzeného. Ďalšia vec, pokiaľ by ste mali na sebe nejakú balistickú ochranu, tak vždycky vás tá balistika najlepšie chráni spredu. Pokiaľ vy sa začnete natáčať, tak už sú tu vždycky na krajoch nejaké tie výkroje, ktoré nechcete odhalovať zbytočne. Takže za to stojíme čelom k terču. Čo sa týka nôh, snažíme sa stať nejako takže na šírku ramien plus minus, aby som mal stabilitu. A keď som pravák, tak slabá noha býva väčšinou ľava, tak ľavou nohou sa snažím trošku vykročiť dopredu. Zase snažte sa vyvarovať extrémom, čiže nerobte extrém, nerobte jeden extrém, že budem stať takto a budem nejako takto strieľať. Zase dá sa tak strieľať, ale nikdy to nebude proste efektívne, aby ste mohli nejako zvládať nejaké iné situácie také dynamickejšie. Nerobte zase druhý extrém, proste že nejaké takéto tie veci, proste normálne niečo medzi tým. Čiže zhruba na šírku ramien, slabá noha ľava je trošku dopredu. Plus minus, taký len akože referenčný bod. Na úrovni špičky jednej nohy mám petu druhej nohy, plus minus. Odtiaľto, keď vykročíte, tak častokrát sa stáva, že ako keby sa celý tak natočíte trošičku tak šikmo. Keď sa to stane, tak proste nič sa nedieje, len teraz celý ten trup a celé tie bedra len natočíte naspäť k tomu terču. Čiže normálne takto, jak ma to otočilo, tak idem k tomu terču, aby som mal tú stabilitu. Odtiaľto to trošku pustíte do kolien, aby ste mali ťažisko niekde na tej prednej nohe. Čiže aby ste dokázali kontrolovať to svoje ťažisko, aby ste mali tú stabilitu, aby to nebolo niekde vo vystretých kolenách, niekde vzadu, koleno trochu pokrčené, aby som mal ťažisko niekde na tých predných častiach nôh. Odtiaľto, zase čo sa týka tej panvy, tak nemajte panvu takto predsadenú dopredu, ale práve že malinko naopak dozadu. Zase bacha na extrémy, čiže nerobíme toto, že sa vyslovene takto predkláňam, nerobíme len to, že sa zakláňam do toho, čiže tú panvu tak malinko podsadím dozadu. Čo sa týka zase trupu, tak trup je vystretý, že nemusím robiť žiadne nejaké také tie taktické korytnačky, že sa do toho nejako tak zabalím, proste úplne uvoľnenie, normálne zase keď sa s niekým rozprávam, tak proste normálne stojím vystretý, uvoľnený. Odtiaľto, keď pracujem aj so zbraňou, tak pracujú vždycky iba ruky, čiže celý trup aj celé telo je proste úplne uvoľnené, nehybné a proste vždycky pracujú len ruky. Čo sa týka tých rúk a pozície zbraní, alebo pozície tých rúk, keď tam mám zbraň, tak snažíme sa spraviť tak akoby, že rovnoramenný trojuholník s tou zbraňou, keď mám v rukách. Zase už nerobíme nejaké takéto tie veci, že sa do toho nakláňam, ale normálne takto, keď dám ruky pred seba a spojím ich, tak aby mi vzniklo niečo také, aj keď tam mám tú pištoľ. Úplne ideálne, keď pozriete aj z boku, tak aby som nemal tie ruky takto prepaté, ale aby som ich mal tak uvoľnené trošku. Zase nenapínam svaly, ktoré nepotrebujem, čiže zase keď dávam tú pištoľ moc dopredu, napínam ďalšie svaly, ktoré do toho nemusím napínať. Pokiaľ by ste mali zase nejaký batoh, nejakú balistiku na sebe, tak všetko to musíte potom na tých svaloch dvíhať. A zase povolím to trošku, uvoľním sa. Kľudne tuto dajte taký ako keby taký uhol. Nemusíte to mať takto rovné, kľudne taký trošku uhol, lakte jemne smerom k zemi tlačím. To mi spraví to, že ak mám tuto ten uhol, všetky tie spätné razy na tej zbrani ja budem absorbovať v tých lakťoch a dokážem pekne tak strieľať. Vždycky na toto máte nejaké proste tie iné školy, že niektorí zase učia, že presne opačne, že ak keby sa do toho tak, že zamknúť dohora a že celé to absorbovať tým telom. Ono není to, že jedno je dobrá technika, druhé je zlá technika, proste niekto to učí tak a strieľa na úrovni plus minus, že je majstra sveta v športovej streľbe, takže ono proste tá technika funguje aj taká, ale pre väčšinu ľudí je to celkom také prirodzenejšie, že keď strieľajú tým štýlom, že povolím tie lakte a dokážem tam všetky tie spätné razy absorbovať. Zase, keď hodíte aj tú pištoľ na terč, tak neprispôsobujte hlavu pištoly, nehľadajte tam potom tie mieridlá hlavou, ale ruky sú natoľko flexibilné, že to dokážu spraviť úplne v pohode, že tam, kde sa pozerám, tak tam si tú pištoľ dohodím pre tvár, aby som mohol strieľať. Čiže toto máme ten postoj, zhruba na šírku ramien, slabá noha malinko vpredu, pánva trošku podsadená, kolena mierne pokrčené, trup vystretý, zhruba taký rovnoramenný trojuholník, nie prepaté ruky, trošku také uvoľnené, hlavou sa nehrbím, nekrčím do toho a som vybavený. Teraz, keď tam ideme dať do tých rúk pištoľ, tak mám tu streleckú ruku
A z tej streleckej ruky, z tej silnej sa snažím spraviť také ako keby účko. Keď mám to účko, tak čo najvyššie do toho účka sa snažím posadiť tú pištol. Dávajte pozor, aby vám tuto nevznikala takto medzera. Ono je to zase presne to, že pokiaľ tam tá medzera bude, to neznamená, že sa tak nedá strieľať sa tak dá, ale zase nikdy to nebude také efektívne, ako by to mohlo byť. Nikdy nebudem tú zbraň kontrolovať tak dobre a tak efektívne, ako keď tam dám tú ruku naozaj takto vysoko, koľko mi to ide. Prst samozrejme stále mimo spúšť, ostatné prsty sú pod lúčikom. Na druhej strane, keď mám palec, zatiaľ dám nabok, aby mi nezavadzal a do tejto plochy sa snažím priložiť dlaň druhej ruky. Tak, aby som mal čo najväčšiu plochu dlani na tej zbrani. Čiže zase, keď tam začnem dávať dlaň druhej ruky, ako keby šetek vzduch, ktorý tam nemá byť, ako keby šetek vzduch chcem odtiaľ vytlačiť. Čiže aby mi vzniklo niečo takéto. Dávajte pozor na to, aby vám nevznikali zbytočne takéto nejaké spodné slabé úchopy. Zase tá streľba nebude taká efektívna, ako by mohla byť, čiže pekne tú ruku posunie takto vyššie. Potom ďalšia vec, dávajte pozor na prekrížené palce, čiže palce nekrížte ani nejako takto, zase oslabujete si zbytočne úchop, alebo nekrížte ich ani nejako takto, zase nedá sa tak celkom dobre strieľať, budete si robiť závady, keď vám bude záver narážať do palca, čiže pekne jeden palec na druhú. Čo sa týka toho úchopu, tak veľa ľudí to robí tým štýlom, že vidia na internete alebo vidia celkovo, že strieľa sa obidvoma rukami, a že však pravou rukou strieľam, tak pravou rukou to držím, a ľavou rukou nevedia to, ako by to mali chytiť, tak proste nejakú ju len tak priložia. A vtedy vzniká to, že silno to držím pravou rukou a slabo to držím ľavou rukou, tou slabou. Vtedy je tam celkom problém to, že na tom terči sa to začne prejavovať tak, že tie rany začnú lietať kade-tade a človek nedokáže efektívne strieľať a nedokáže strieľať ani presne. My sa snažíme docieliť presne nejaký opak, že pravá ruka, tá strelecká, ide na zbraň, ale tá musí byť uvoľnená, aby som ja dokázal voľne robiť na spúšti. Čiže toto je najdôležitejšia časť celej tej práce na tej zbrani, že ja musím robiť voľne na tej spúšti. Pokiaľ ja sa začnem do toho zatínať a budem zatínať tú ruku, napínať tie svaly, ono sa to bude prenášať aj na tú spúšť a presne to potom budú takéto tie nejaké pohyby na tom terči, kde mi budú tie rany uchádzať kade-tade. Čiže pravá ruka uvoľnená, aby som voľne robil na spúšti, ľavá ruka tá nemá žiadnu inú robotu, tak tá robí ten úchop. Ak tam priložím tú ľavú ruku, tak ľavou rukou to držím. Zase, ten úchop nemôže byť krčovitý, pokiaľ bude krčovitý, že sa vám začnú triasť ruky, tak proste už viete, že je to moc, musí to trošku povoliť. Čiže zase, aby tam bol ten úchop, ale aby to nebolo zase moc. Nerobte teda tie extrémy. Čo sa týka tých palcov, palcami tlačiť nemusíte. Palce sa na samotnom úchope nejako nepodielajú. A dávajte pozor ešte na jednu vec, často sa stáva, pokiaľ ľudia tlačia týmto pravým palcom alebo celkovo tou pravou rukou moc, tak sa stáva, že si zrovna držia tento zachyt záveru aj po tej poslednej vystrelenej rane, že neostane záver pekne takto vzadu, ale stále ostáva vpredu, až potom cvaknú ľudia na prázdno a potom nevedia, že čo sa s tým deje. Čiže úplne jednoducho sa tomu dokážeme vyvarovať tak, že nebudeme tlačiť to pravou rukou a zároveň ten palec na tej pravej ruke len položím malinko vedľa. Keď si to všimnete, odtiaľto tak ten môj pravý palec sa záveru alebo zbrane ani v podstate nedotýka. Vždycky je tam taká nejaká medzierka, proste tie palce sa na úchope nemusia podieľať. Toto máme nejaký ten úchop na tej zbrani. Ideme zase ďalej na mieridlá a prácu s mieridlami. Čo sa týka tej práce s mieridlami, tak máme tam, jak sme spomínali, tie zadné mieridlá, predné mieridlá, cielnik a mušku. Čiže toto keď takto nakreslíme, to máme tie zadné mieridlá a do tohto výrezu na tých zadných mieridlách na tom cielniku sa snažím zrovnať tie predné mieridlá, aby boli čo najviac zrovnané. Aby som to tam videl nejako takto. Čiže zajedno musím to mať zrovnané takto výškovo, aby tieto predné mieridlá, aby muška nebola ani vystúpená, ani utopená niekde tu dole a zároveň musím to mať vycentrované aj stranovo, čiže aby som to mal plus minus v strede tej medzery. Čiže aby boli rovnaké prúžky svetla aj na jednej, aj na druhej strane tejto muchy. Vtedy viem, že to mám dobre zrovnané. Čo sa týka uloženia tých mieridiel na terč, keď ja potrebujem trafiť napríklad tento bod, tak celé tie mieridlá by som mal niekde plus minus na tú spodnú polovicu alebo na ten spodný okraj toho bodu, ktorý chcem trafiť, by som mal uložiť tie mieridlá, aby som trafil ten bod, ktorý potrebujem. Keď máte pevné mieridlá, nemá tu kolimátor nikto, že? Keď máte pevné mieridlá, tak vzniká nám tam trošičku problém, pretože ľudské oko dokáže naraz zaostriť iba na jednu vzdialenosť. A teraz, pokiaľ máme pevné mieridlá, tak máme tu hneď 3 vzdialenosti, s ktorými potrebujeme pracovať. Máme tu cielnik, máme tu muchu a máme tu terč. Čiže vždycky ľudské oko dokáže zaostriť iba na jednu vzdialenosť naraz.
potrebujeme sa sústrediť vždy na mieridlá, konkrétne na mužku, na toto predné mieridlo. Zase nie je to proste nejaká že dogma, že musí to byť tak stále, proste sú situácie, kedy to chcem robiť nejako ináč, nejako opačne, ale proste takto pre tento náš začiatok budeme pracovať s týmto. Čiže vždycky sa snažíme vidieť ostro tieto mieridlá a terč, aby bol rozmazaný. Z toho vyplýva to, že ja si na začiatku chytím ten terč, vidím, kde idem strieľať, teraz nahodím tam pištol, preostrím teraz na tie mieridlá a už nepreostrujem z terča na mieridlá, z mieridiel na terč, ale stále sa sústredím iba na tie mieridlá a pomaličky môžem pracovať na tej spúšti. Dôležitá vec pri tomto je tá, že ja vždycky, ak strieľam, tak tie mieridlá tam budú po tom terči behať. Proste nikto tam tie mieridlá na tom terči neudrží takto nehybne, že proste bez pohnutia tam budú. Každému to tam proste bude trošičku behať, niekomu viac, niekomu menej. Zase, najčastejšia chyba, čo ľudia robia pri tomto mierení a spúšťaní je tá, že keď potrebujem trafiť napríklad túto zónu a tie mieridlá mi takto kade-tade behajú, tak ja si namačkám tú spúšť a počkám si, kým mi tie mieridlá pôjdu cez ten stred a vtedy to odpálim. A vtedy sa stane presne to, že zrazu tá rana namiesto toho, aby bola niekde pekne v strede, lebo však mieridlá mi zrovna išli cez ten stred, tak to končí napríklad, že tu, pokiaľ som pravák, niekedy až mimo terča. Je tam problém s tým, že ja pokiaľ to budem robiť takto, že budem čakať na ten stred, tak potom tam budú zase nejaké tie pohyby excesívne, ktoré tam nechceme. Čiže vtedy musíte len akceptovať to, že tie mieridlá tam proste behať budú po tom terči a ja, ak začnem pracovať na tej spúšti, tak len to stláčam a hoci kde tie mieridlá už proste sú, tak ja to len stláčam, až vyjde tá rana. Vtedy sa pohybujeme fakt, že tie sústrely sú niekde pekne v tejto zóne a dokážeme tak veľmi efektívne nastrieľať. Čiže hovorím presne naopak zase, ako by vám to kvázi akože bolo tak prirodzené. Nečakajte vtedy, že keď budete na strede a vtedy stlačať tú spúšť, normálne chytím si ten terč, chytím si ten stred, jak mi tam tie mieridlá behajú, ja len proste stlačam spúšť a už kde tie mieridlá budú, proste nesnaží sa tú spúšť nejako tak akože vyskávať. S tým nám súvisí posledná a najdôležitejšia vec, spúšťanie. Čiže ja môžem mať všetko, môžem mať perfektný postoj, môžem mať perfektný úchop, všetky tieto veci. Pokiaľ ja pokazím tú prácu na spúšti, tak tie zásahy tam nebudú. Čo sa týka tej spúšte, tak na spúšti sa snažíme pracovať zhruba tým stredom posledného článku. Čiže normálne zhruba ten stred na tom ukazováku, na tom poslednom článku ukazováka. Idem na spúšť, zase nerobte extrémy, nedávajte tam ten prst len takto na ten kúsok, nedávajte tam ten prst úplne takto, ale zhruba ten stred posledného článku. Keď robíte na tej spúšti, tak snažte sa robiť naozaj len tak uvoľnenie a ten tlak na spúšti alebo celkovo tá práca na spúšti nie je to, že ja teraz chcem vystreliť, tak stlačím tú spúšť, ale je to presne to, že teraz chcem vystreliť, tak stlačam spúšť, stlačam a vyšla rana. Čiže presne takýmto zase opačným prístupom tam potrebujeme na tú spúšť ísť. Keď to budete robiť týmto štýlom, ono je to väčšinou spojené s tým, že čakáte, keď to budú tie mieridlá na strede a potom rýchlo stlačíte tú spúšť, tak keď sa aj pozeráte na tú moju pištol, tak ja keď proste čakám, keď budú tie mieridlá na strede a stlačím, tak vidíte, že proste je tam podvedome takýto ten pohyb, upravákov to býva väčšinou, že doľava dolu, plus minus. Čiže za to, aj keď mi tam tá pištol beha, ja začnem stláčať tie mieridlá, začnem stláčať spúšť a ja len stláčam a v niektorom bode proste tá rana vyjde. Stále to bude niekde na tom terči, stále to bude niekde v tej zóne, ale pekne tam tá rana bude. Čiže naučte sa len proste, že čím skôr akceptovať to, že tie mieridlá tam behať budú, a že proste tú spúšť nemôžem nejako tak rozkuskovať, že začnem, povolím, namačknem, domačknem proste. Jak raz začnem ťahať tú spúšť, stále ťahám.